zvládnuť? Samozrejme, však ja myslím, že ten časový priestor je neuveriteľne veľký alebo široký, takže dá sa o tom porozprávať. Ja by som ku tej koncepcii asi trošku menej rozprával, skôr by som sa teda vopred tešil na vaše otázky, pretože tie iste budú zaujímavé a pôjdu na telo a tá koncepcia je predsa napísaná. Mali ste asi všetci čas si možnosť preštudovať a prečítať, takže tomu by som sa venoval s dovolením tak voľnejšie, aby som ju vysvetlil. K tomu úvodu nič o poslaní SND, stanovené zákonom a tak, ale o tej, keďže má nastať nejaká koncepcia, alebo má sa naplňať nejaká koncepcia, tak by sa mala pomenovať súčasná situácia a analýza predchádzajúceho stavu. To Národné divadlo sa už 90 rokov pohybuje v rôznych etapách, rôzne osobnosti naň pôsobili pozitívne alebo menej pozitívne, mal svoje víťazstva, mal svoje pády a prehry. Ja som už v Národnom divadle pôsobil 4 roky ako šéf opery, ako riaditeľ opery, krátky čas ako generálny riaditeľ. A pôsobil som aj v iných divadlách na Slovensku ako umelecký šéf opery. Takže tieto skúsenosti si dovolím teraz uplatniť na to, ako sa pozerám na súčasný stav. Za riaditeľovania, pokiaľ som tam bol ja a pán riaditeľ Jamrich, netvrdím, že to bolo všetko ideálne, ale snažili sme sa to divadlo otvoriť trošku smerom do Európy, nadviazať na inscenačné trendy, ktoré sú v stredoeurópskom priestore bežné, používať také výrazové prostriedky, aby sme kráčali trošku s dobou. Netvrdím, že všetko fungovalo, niečo fungovalo menej, niečo viacej, ale zase je to o tom vývoji toho divadla, o jeho napredovaní, o našich ambíciách, ktoré niekde smerujú a ktoré by nemali byť len také, aby sme sa tvárili, že sme najlepší na nejakom takom úzkom priestore a že viacej ako tá naša gubernia, viacej inde nevidíme. Súčasná situácia je taká, že ja si myslím, že to poviem trošku príkro, ale asi ma už poznáte, väčšina z vás, že viem sa vyjadrovať na rovinu. Od roku 2006 to divadlo nie je riadené tak, ako by malo. Tam boli 3 riaditeľské, teda generálno-riaditeľské obdobia. Prvé asi 3-ročné, ktoré vykonávala pani Hroncová, ktorá zvíťazila v konkurze, na ktorom som sa tiež zúčastnil vtedy, v tom roku 2006. Myslím si, že tam mala ona tendencie robiť moderné divadlo, pozvala takých režisérov, ako by som pozval možno aj ja, alebo niekto iný, ako je Trelinsky napríklad, ale obklopila sa aj s tými ľuďmi, ktorí tomu divadlu nerozumeli a tvárili sa iba ako fanúšikovia divadla, boli to poloamatéri a hlavne suplovala, duplovala niektoré funkcie, nedôverovala interným zamestnancom, tak na niektoré posty si zobrala externých poradcov a toto nerobilo dobrotu, čiže to divadlo sa v krátky čas nachádzalo v stave chaosu a anarchie. Okrem toho nedôverovala svojim riaditeľom, takže vymenila v činohre počas tých 3 rokov, myslím, 3 riaditeľov, v opere 5, v balete asi 2, ak nie 3. Vo výprave sa tam tiež niečo udialo a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem to ďalej rozmierať na dobre, pretože nie o tom je naše sedenie alebo moja prezentácia, ale potom to súvisí to s tým, s tou analýzou súčasného stavu, potom to na krátke medziobdobie nastúpil Palo Smolík ako poverený generálny riaditeľ na dlhšie obdobie, to bolo myslím 8 alebo 9 mesiacov, ktorý sa snažil tú situáciu nejakým spôsobom stabilizovať, upokojiť, ale sa mu to nepodarilo. A v nasledujúcom konkurze vyhral Ondrošot. To jeho riadenie toho divadla nebolo šťastné. Tam sa asi prvýkrát naplno do publicistických odoziev okolo tejto prvej scény na Slovensku zapojil vo veľkej miere bulvár, pretože sa tam začalo
naplno robiť kadejaké nekalé veci a činnosti, ako je klientelizmus, dovolím si povedať aj tunelovanie. Po krátkom čase tam zasadla ministerská, teda rezortná kontrola, ktorá tam bola 3,5 mesiaca, jej výsledky boli potom zverejnené. Bola tam nejaká nezrovnanosť ekonomických, by som povedal, teda manko asi 430 000 eur, čo sa mi zdá byť dosť veľa. A títo ľudia boli potom neskôr postavení mimo to divadlo a odtedy tam ostal pán Vajdička z toho istého tímu a niektorí iní ľudia. Čiže tam sa to veľmi nezmenilo. Toto posledné obdobie najviac uškodilo tomu divadlu, pretože to Slovenské národné divadlo vždy bolo v očiach verejnosti brané ako istý vzor morálky. To, že tam tí herci niečo rozprávajú z toho javiska, to, že tam niekto úprimne spieva s nasadením, tak musí zo seba vypovedať pravdu a ten divák musí uveriť tej pravde. A keď nastala táto situácia, tak ja si myslím, že bola značka alebo erb Slovenského národného divadla veľmi poškodený. Toľko k úvodu, čiže ten stav, v ktorom sa momentálne divadlo nachádza, dobieha také nejaké, alebo je v dozvukoch toho trojnásobného, nie veľmi šťastného šéfovania generálnych riaditeľov. V každom súbore sa tento chaos alebo anarchia prejavil trošku inakšie. Veľmi špecificky, samozrejme. Toto obdobie najšťastnejšie preplávala činohra, ktorá je najjednoduchším žánrom z hľadiska koordinácie všetkých zložiek. V činohre, keď je dobrý režisér a zaujme všetkých účinkujúcich, všetkých hercov s plným nasadením, tak oni nepozerajú napravo, naľavo, ale tá energia a ten výklad toho diela podareného, úspešného, žiari z toho javiska, tá energia ide do hľadiska. To sa v činohre často podarilo, aj keď robí teda viacej premiér, ale je tam viacej výhier ako remíz alebo negatívnych výsledkov. Isté, že v tom ponímaní divadla činohra sa snaží naviazať na stredoeurópske trendy. Chýba tam podľa mňa silná osobnosť režiséra, interného režiséra, ktorý by viedol to divadlo. Nemusí to byť riaditeľ alebo dramaturg, silný dramaturg, ktorý by vedel naformulovať niečo naviac, ktorý by vedel povýšiť tie ambície. Niekedy sa mi zdá, ale to je v činohre možno jav, ktorý trvá pár desaťročí, že činohra tieto ambície až také nemá, že skôr tá vedúca osobnosť tam poluje takého principála. Hej, že nič zlom, hej, ale nie je to vždy koncepčná osobnosť, ktorá má nejaké nároky na prácu a ktorá sa stará o to, aby komunikoval s inými divadlami, aby vyhľadával čo najlepšie inscenačné týmy, aby povýšil to, čo je na Slovensku dobré, aby z toho vybral to pravé a aby to reprezentovalo naozaj Slovenské národné divadlo. Iná situácia je v balete v posledných rokoch. Tam, ako aj píšem v tej koncepcii, je po istom období Mária Radačovského, ktoré bolo aj úspešné, aj menej úspešné, ale bolo inšpirované svetovou choreografickou školou. To, že Mário robil pár rokov na západe a v Kanade, a teda aj v západnom, alebo v Nemecku a v Holandsku a tak ďalej, tak to sa tam prejavilo. Inšpiroval sa niekedy možno až viacej ako treba kvantitatívne Kiliánom a touto školou. Importoval som zo zahraničia niektorých tanečníkov a choreografov. Hovorím, v tom období bolo viacej tých šťastnejších momentov ako tých nešťastnejších, aj keď sú tam víťazné inscenácie a niektoré nie celkom vydarené, ako napríklad Everest, ktorý som videl posledne. Ten ma nezaujal, ale to, čo bolo predtým a hlavne tie Kilianové repliky boli veľmi dobré.
Potom prišiel Ondrošot, ktorý sa inšpiroval sám sebou a v poslednom období, v tých 2 rokoch, tam doniesol asi 5 svojich choreografií z Košíc, možno, že jedna z Prahy. A to nie je dobré, keď do Národného divadla dorážajú, alebo sú importované inscenácie, ktoré už niekde boli. Treba aj v menšom divadle, ako sú Košice. Neboli veľmi úspešné. Podľa mňa je to taká tá druhá voľba toho, že sám to poznám ako režisér. Keď prvýkrát pristupujem k tomu predstaveniu a vytváram ho, tak do toho dám všetko, celé svoje ja, celú energiu a nespím a urobím to proste s nejakými nervami. Potom je premiéra taká alebo taká. Keď to robím druhýkrát, tak si už myslím, že tie postupy mám overené a že to tam fungovalo, tak to bude fungovať aj tu, a čo vôbec nie je pravda. Niekedy je to úplný opak. Sám som s tým stretol v minulosti a bolo to tak. Tomu baletu netvrdím, že som 100% nejak v tom žánri doma, aj keď niekedy som aj ja tancoval v balete, čo sa už dnes nezdá, ale myslím si, že tá vyváženosť tých choreografií, ktoré sú v poslednom čase, je veľmi diskutabilná. Hej. Aj tie predstavenia majú rôznu úroveň a hlavne tie repliky tých predstavení, dokonca aj toho pražského predstavenia, toho Onegina, toľkokrát citovaného aj v tlači, aj v bulvári, je veľmi taká nie celkom dobrá. Čo naopak ocením u baletu je otvorenosť tým moderným choreografiám v súčasnom stave a povedzme také tie cykly, ako sú tie Modré pondelky a že sú tam v tom komornom priestore, v tom štúdiu vytvárané takéto príležitosti pre iných ľudí ako veľkých klasických choreografov. Opera, najväčší problém